Fuj, Zuzanka. Ty si také krásne dievčatko a špáraš sa v nose. Ajajaj, čo to vidím? To je ale veľmi škaredé ohryzací nechty. No vidím, deti, že by sme vám mali zaspievať pesničku o Peťkovi a Dorke, ktorí sa tiež špárali v nose a ohryzali si nechty. A viete, čo sa im stalo? Čo? No predsa ochoreli, pretože pod nechtami máme veľa špiny a v nej sú bacily a tie im priniesli do tela chorobu. Na Dorku je veľká ponosa, ponosa, že si strká prsty do nosa, do nosa. Nerob, že to milá Dorka, budeš mať nos jak úhorka. Nerob, že to milá Dorka, budeš mať nos jak úhorka. Peťko zasa nechty, hryzie si, hryzie si. Mamka naň ho volá, kdeže si, kdeže si? Pod nechtami špina horká, ochorie Peťko aj Dorka. Pod nechtami špina horká, ochorie Peťko aj Dorka. Na Dorku je veľká ponosa, ponosa, že si strká prsty do nosa, do nosa. Nerob, že to milá Dorka, budeš mať nos jak úhorka. Nerob, že to milá Dorka, budeš mať nos jak úhorka. Peťko zasa nechty, hryzie si, hryzie si. Mamka naň ho volá, kdeže si, kdeže si? Pod nechtami špina horká, ochorie Peťko aj Dorka. Pod nechtami špina horká, ochorie Peťko aj Dorka. Tak ja si už radšej nebudem špárať v nose. Dobre, Zuzanka, tak je to pekné. Ja si už tiež nebudem ohrýzať nechty. To si sa veľmi dobre rozhodol.